Toto zahájenie poznám, tu nemusím tak veľmi rozmýšľať. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišíka. Ak aj vy ste sa stretli niekedy s touto vetou, alebo prípadne podobne rozmýšľali, tak chcem vám ukázať jednu veľmi jednoduchú ukážku partí, ktorých som videl naozaj, že tóny a stovky, hlavne teda v nejakých mládežnických kategóriách, takisto v kategóriách, kde hrajú povedzme začínajúci šachisti. A je to také úplne typické, že hrám tú partiu a poviem si, že takúto pozíciu som hral už tisíckrát a tie ťahy tam dávam, jak sa hovorí, že a tempo, iba to tam tak súkam. V tejto partii, alebo v tomto koncepte partii sa stalo jednoducho e4 jazdec na f6, išlo jazdec c3, d5, vymenili sa, strelec na c4, napadol toho jazdca, jazdec uhol, napadol strelca, ok, stiahnuli sme sa dozadu, prišlo jazdec c6, proste všetko jednoduché vývinové ťahy, ktoré tam jednoducho súkam, ako sa hovorí, len tak z rukáva, jazdec na f3, čo je na tom také divné, strelec na g4, dávam väzbu, vyvíjam strelca, úplne jednoduché, a bum, príde strelec na f7, šach. No a v tejto chvíli sa čierny zamyslí a zistí, že už je neskoro rozmýšľať. A partia, nechcem povedať, že končí, ale pokiaľ hráte proti skúsenejšiemu hráčovi, tak v zásade končí. No, čo má ten čierny obiť múdrejšieho ako zoberať, príde jazdec na g5 a po nejakom ďalšom ťahu si jednoducho bielý toho strelca doberie. Čierny nemôže robiť rošádu, lebo už ťahal kráľom, takisto mu chýba pešiak na f7 a bielý v podstate aj môže pokračovať v útoku, aj jednoducho má materiálnu výhodu, všetky predpoklady na to, aby tú partiu dotiahol do víťazného konca. Preto vám chcem dať iba do pozornosti. Napríklad ťah ako strelec na g4, veľmi typická taká chyba, kedy si poviem v otvorení, že už som videl všetko a hlavne takáto nejaká pozícia je mi úplne známa a môžem zahrať hocičo bez toho, aby som sa čo i len štipku zamyslel, či náhodou tu ten môj super niečo nemá. A čo, alebo nad čím sa treba zamýšľať, tých vecí je viacej, väčšinou je taký okruh 5 tém, ale ja začínam tou úplne prvou, na ktorej som sa aj sám veľakrát popálil, a to je, že hľadajte v pozícii šachy, ktoré môžete vydať, alebo ktoré môže dať vám super, pretože samozrejme hlavným cieľom je dať šachmat, ten začína šachom, šach je úplne ako keby priama hrozba, na ktorú musím nejak reagovať. To znamená, že ak chcem zahrať strelec g4, iba sa akože na milimeter sekundy zamyslím nad tým, či náhodou a kde môžem dostať nejaké šachy, vidím nejaké sf7, dáva to zmysel, nedáva to zmysel, ale už môže ma napadnúť, že aha, nejaký jazdec g5 šach, už niečo takéto som videl a bude prúse. Rozhodnem sa potom jednoducho zahrať povedzme strelec na f5 a partia by úplne v pohode ďalej pokračovala a nič dramaticky by sa nedialo. Priatelia, moja rada teda pre vás, aj keď hráte tzv. Obohraté otvorenia a zahájenia, venujte aspoň pár sekúnd vo vašej hlave tomu, že či náhodou ten vývinový ťah, ktorý chcete spraviť, je naozaj korektný. Je to taký ako keby double check, ako keby v matematike máte skúšku správnosti. Jednoducho si to iba jedným očkom pozrite, skontrolujte, či je všetko v poriadku a potom ho zahrajte. Verím, že ste sa niečo nové naučili. Pokiaľ áno, budem rád za váš subscribe, like alebo komentár. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.